No takže čaute ľudia, ja vás vítam u ďalšieho videa, tentokrát je to zase Brawl Stars. Čiže ideme hrať Stola Showdown, pretože mám na nich veľa questov a teda ideme na to. OK, všetci skoro majú túto, neviem jak sa volá, už som zabudol. Ideme, skúsime. Dobre. Ďalší. Ne, ja som netrafil, počkaj, nie. Tak nič. No tak, zo začiatku sa vám nedarí. Tak dáme play again. OK. Máme čaká. OK. Tu je. Zabijem ho. No zabijem tomu ver. Dobre, ja si tu s dovolením zoberiem čestky. Akurát neviem, prečo sa mi to seká, keď pri routeri sedím, ty kokos. Ajaj. Počkaj, ja sa môžem pritiahnuť. Počkať. Zoberiem si s dovolením ešte túto čestku. Ajaj, poď sem. Dobre. Poď, zomri. Dobre. Proti komu idem vlastne? Teraz neviem. Ideme... Aha, proti Max. Nie. Počkaj. Dám. Nie. Idem. Musí zomrieť. Let's go. Jak profesionál. No dobre, takže dáme play again. Pozrite sa, koľko mám ešte questov. Ináč, jak som hovoril v minulom videu, že si nechcete to anglické video, tak kebyže chcete, tak zajdite na môj druhý kanál, dám vám ho do popiska. Ajaj, nie. Počkaj, môžeme. To dáme. A možno ani nie. Tak nič. My sme to aj dali, ale ja neviem, prečo sa to seká. No nič, ideme ďalej. OK. Dobre, ideme. Počkaj, a teraz. Nie. On má rýchly fire rate, to čo je? Poď. Nie. OK, WTF. No OK. I'll play game. Zatiaľ sa nám vôbec nedarí. Pričom keď som hral mimo kamery, tak normálne som vyhrával každú hru. No neviem, počkaj. Tu niekto bude určite. Vlastne tu je Piper. Dobre, easy. Počkaj, ja sa schovám. Musíme byť veľmi nenápadní.
Ajaj, tam je Penny. Snáď ma nevidí. Dobre, rýchlo to zoberiem. A padáme. Tu je táto. Roza. Poď, ideme Rozu. Bum. Easy. Ajaj. Nie, presne o tomto som hovoril. A dobre, nevidela ma. Ideme na Penny. No yes. Dali sme to. Ešte si tu zdolením, ešte túto zoberiem. Nie, ja idem proti tomuto. Dobre. Ne, dobre, jak som to dal. Neviem, čo som chcel povedať. No a radšej to aj nechcete vedieť. No dobre, dávame ešte raz play again. No, nie ešte raz, ale dávame zas play again. Ajaj. Už on ma nevidel. Dobre, nie. On má tohto už. Skina. Tak nič. Moc OP. No dobre. OK, Crow. Ajaj, Emza. Tu som ešte potreboval. Tento. To vypnem možno. A nie. Ja som ho vypol a my sme sa navzájom. No dobre, ďalší pokus. No neviem. No to je šelina. Ideme radšej ďalej. Ajaj, tam niekto je. Radšej sa schovám. A nie, počkaj. Tá šelina bol. Ojoj. Dobre. A nie, ide. Ajaj, nie, ona je silná docela. Ježiš, ona to pristrieľa. To si robíš srandu. Nie. On ma zabije. Nie, bež. Bull, pomôž mi. Alebo kto? Rýchlo do kriku. Nie, tu je presne toho, čo som sa obával. A počkaj. Možno? Nie. Kebyže sa mi to nesekne, tak možno ešte použijem aj tú ultinu. Či čo to je? No, asi ultina. Dobre. A ešte musíme toto. Jo. No dobre, takže ideme ďalej. Play again. Dobre, ja zalezím rýchle. Tak. Tu bude niekto 100%. No jasne. Poď, tu zabijem. No tak nezabijem. Nie, rýchlo, zober to. Ne, mi sa to seklo. A dobre. Tá Tara je mŕtva skoro. Ojoj, to je poko. Pôjde bližšie. Ide. Let's go. Joj. Tento ide po mne.
škoda. OK. Ježiš, ne, Maxa. Musíme dať tú dole Maxu. Ináč to asi nepôjde. Ježiš. Padáme. Ojoj. O nie. Rýchlo. To je hríti. Počkaj, ale sme 5. To je dobré. Ukáž. Splnili sme quest, či nie? Neviem, asi nie. Ideme ešte raz. Je robot. Počkaj, to bude. No jasne. A tohto neviem, či dám. Dobre. Nie, počkaj. Tuto, že by... Kebyže sa priblíži. No nič, ja si počkám. Ide sem, možno. Poď prosím, zaboč. Nejde sem. Že by? A on má už 10, to neviem, či porazím. Nie, ja idem proti nemu. No jasne. Idem. Nie. Ježiš, prečo som vystrelil niekam do blba? No okej. Dobre, už sme splnili questy. Takže tak. OK, ideme. Tak nič. Ideme. Nie. Dobre. Mutácia. Ukáž na koho. OK. To som aj chcel presne. Dobre. OK. No dobre. Tak si zoberieme teda toto. Aj toto. Tak nič. Dobre. Takže to by bolo všetko. Čiže fakt napíšte, kebyže chcete to anglické video. Teda na mojom druhom kanále, čo bude v popisku videa. Takže čus.